Oppan Gangnam Style. Takže nazdar zdravia Zika 4821 a vítajte v prvom diele môjho technipeku. Tento diel bude slúžiť len ako ukážka a podľa toho, či bude nejaký ohlas, hociaký jeden komentár, kľudne pre nejakého jedného človeka to budem točiť ďalej, len to chcem skúsiť, či to niekoho bude vôbec zaujímať, alebo si to budem hrať len pre seba. Nachádzame sa v mojom dome. Toto je horné poschodie, tu mám nejakú posteľ, pracovňu, nejaký stôl. Tieto dekoračné bloky sú robené cez tenké bloky z modu Red Power. Keď ideme dole, tu máme obrazovku z modu Computercraft, tu si môžeme niečo pustiť to na nejaký špeciál. Tu je stôl jedálny, tuto mám obývačku jednoduchú, kuchyňu, tam v diaľke sugarcane farmu, túto farmu na melóny. A keď ideme dole, tak sa dostávame do hlavnej časti domu, to je rozdelené na prvú časť a tu sú veci z modu Thamcraft a tuto druhá časť, kde je vlastne všetko ostatné. Už idem najprv sem. Toto je moja Thamcraft miestnosť, tuto mám veci, ktoré k Thamcraftu patria, tuto mám Quaesitum, akorát som tu niečo vyskúmalo, nejaký fragment. Toto je jeden z hlavných nástrojov Thamcraftu. Potom tu mám skladisko. V Thamcrafte sú vlastne dve energie, Vis a Taint. Vis je tá dobrá energia a Taint je tá zlá. A ja mám na sebe tieto Googles of Rewalling a tie mi vlastne ukazujú vľavo dole, koľko je v tomto čanku Visu a Taintu. A ešte keď takto som kurzorom na tomto tankere, tak mi to ukazuje, koľko je v ňom Taintu a Visu. Tuto vidíte, že mám momentálne 376 Visu a nežiadny Taint, tento mám plný 500 a tak ďalej. Potom tu mám základné Thamcraft prístroje, ktoré fungujú na Vis. Toto je Infuser, to je vlastne základ. Tuto je Crystallizer, ktorý vám vlastne z depleted crystal, ktoré vám môžu vzniknúť tu, keď použijete niečo na krystal, tak sem ho môžete dať do stredu a ono sa za pomoci Visu urobí nejaký iný krystal. Potom tu je Restorer, to je vlastne opravovač. Nemám tu nič, mám Sword of Zephyr. Vidíte, že tuto mi to míňa Vis. A teraz sa to znova vyrovnal, pretože to tento tanker skoro vyčerpal. A vidíte, že je kompletne opravený. Potom tu máme ešte Dark Infuser a ten sa používa na iné recepty. Má podobnú, skoro rovnakú funkciu. Potom tu mám moju farmu na krystaly, ktorú som akurát pomocou tejto Crystalline Bell nedávno dával dole, pretože to má aj krystaly. Crystalline Bell je tiež veľmi zaujímavá vec. A tu mám jeden narastený. Kebyže ho takto normálne rozkopem napríklad krumpáčom, tak sa celé zničí. Ale takto keď na neho kliknem Crystalline Bell, tak tá Crystalline Bell sa zničí, ale mne vypadne z toho ten jeden krystal a môžem na ňom znova rásť. Vďaka tomu Restoreru si ju vlastne môžem opravovať. Crafti sa. Nie je ukázaný recept. To je vlastne dokopy všetko. Ja to potom budem postupne podrobnejšie ukazovať. Potom to je aj tá hlavnejšia časť, kde mám sklad plný krystal chestov. To mám roztriedené nejako. A tu mňaučie mačky. Teraz nezaujímajú. Tuto mám urobený logistic systém. Mám tu, takto tuto pod tým mám automatickú triedičku. Tak kebyže sa tam dostanem, tak v tomto logistic chassis, áno, tu mám quicksort, to je na triedičku. A vlastne sa mi tie itemy triedia, podľa toho sem keď dám napríklad, zoberiem niečo, sade to, zoberiem tuto napríklad jeden diamant, a šupnem ho sem, tak sa mi automaticky prepošlo, ono to chvíľku trvá, tak ide sem, ono si to vlastne pamätá, len toto v tom sú ešte iné moduly. Potom tu mám automatické prepaľovanie, tuto mám indukčnú pec, macerátory, 2,
jeden extraktor a jeden kompresor. Sú to vlastne tie vylepšené Industrial Craft prístroje, takže kebyže som šupnem niečo, tak to ide dosť rýchlo. Mám to zo spoda napájané energiou, tými EUčkami. Tu mám znova iné moduly. Vlastne keď sem dá napríklad, kebyže mám nejaké iron ore alebo nejaké také, no ak budem mať, tak ukážem. Toto mám alloy furnace, to je z red poweru. Tu mám teda tie mačky. Mal by som sa najesť. No dobre, ešte filtre. Môžem ísť tej melon farme. Tu mám mačky, ktoré ma furt otravujú. Tuto mám melon farmu. Teraz to vyskočiť. Tak to idem, zoberiem melóny a idem dole. Tak mám vlastne Boots of the Meteor. Vlastne ak ste si všimli, idem oveľa rýchlejšie. A zároveň aj skáčem oveľa vyššie. Ešte mám na sebe Lepek. To je vlastne prenosný zdroj tej Industrial Craftskej energie. Takže keď budem potrebovať napríklad kopať za pomoci napríklad tohto chainsaw alebo drillu, alebo tu máme wrench alebo tree tap, tak vlastne sa mi to automaticky doplňa. Potom tuto mám ekvivalent exchange veci. Tuto mám v strede jeden relay MK3. Okolo neho mám kolektory MK3. A ešte tuto jeden zadu, ale nechcem sem to rozkopávať. Tu sem vlastne zbierajú hodnoty EMC. Každý item má vlastne v tomto mode ekvivalent exchange každú tú hodnotu EMC. Tuto mám napríklad stone, smooth stone má 1, wooden planky majú 8, čo viem, piston má 348. Keď zoberiem tento Claim Star, to slúži ako skladisko tých EMCčok. Tak keď to zoberiem, takto. A na to tu mám vec Transmulation Tablet. Tak. Tuto keď to dám to sem, tak tu sa mi ukážu veci, ktoré si môžem zobrať. Tuto mám 8000 EMCčok, tak to môžem zobrať napríklad stack diamantov, ale sa mi to minulo. A potom to sem dám zbierať. Tak. Diamanty si môžem hodiť, tuto sa mi to automaticky vytriedi. No tak. A potom tu mám portály z modu Thaumcraft. To vám ukážem nakoniec. Tuto mám motory na pohon Quarry. Takto sa k nim ide, Quarry. Tie sú teraz vypnuté, pretože Quarry neťaží, pretože prednedávnom dokopalo. Môžem vám to ukázať. Tak. Seklo. Tuto mám moje Quarry, je to okolo 450 metrov od domu, nie je to až tak ďaleko, ale sa lepšie ísť ten portál. Tuto mám teda Quarry, tuto mám nastavenú teleportačnú trubku z tých motorov, tuto sa mi odosielajú itemy do domu a tam idú teda do tej triedičky a tam sa roztriedia, prípadne automaticky prepália. A teraz mi to moc nechce zapínať, pretože ani to nemôžem, pretože tam je už vidieť bedrock, takže už to nemá čo kopať. Môžem ísť späť. Tuto mám atomový reaktor, ktorý je momentálne vypnutý, pretože v ňom došlo uránium. Áno, došlo uránium, môžem ho vybrať, ale to moc nepomôže, môžem ho potom doplniť, ale asi žiadne nemám. Toto je centrálny spínač, tuto mám display. Som toto neukázal, to som si vymyslel, som si dal nad posteľ hodiny. Som si dal timecard a panel informačný. No a celkom mi to pomáha. Potom keď prichádzam ďalej, tu mám MFSovú miestnosť. Je to moje vlastne hlavné skladisko energie. Vidíte, že tuto energia pribúda, aj keď ten reaktor nebeží. To je preto, že tuto hore mám napojené solárne panely. Tam potom zvonka dostanem. A tuto vlastne pribúda stále energia. A je to preto, pretože tu mám zapojený prístroj Mass Fabricator, ktorý mi vyrába UU-meter. To je takáto hmota, takáto. A používa sa to na vyrábanie napríklad iridia alebo aj diamantov a strašne veľa iných vecí. To aby ste sa pozreli na internet, tak by ste si našli určite nejaký prehrad, čo sa z toho všetko dá craftiť. No a ono to teda vyrába, spotrebová to teda strašne veľa energie.
Tuto mám ešte napojené tie prístroje. Tieto. Ale teraz je noc, takže teraz to tu mierne ubúda. Lebo aj tie prístroje musia stále totižto bežať, aby sa držali zahriaté. A keď sa držia zahriaté, tak ide to heat 100%, tak oni potom pečú dosť rýchlo. Teda respektíve pracujú. Tuto sa mám vlastne dva recyklátory. Navedené tu mám niekde trubky, to teraz nevidieť do tejto truhly. A sem ide všetko odpad, tu mám nastavené, aby sem išiel cobblestone, hlina, piesok, gravel. Potom sa to takto napumpuje do recyklátorov, kde mám overclocker upgrady, aby to išlo rýchlejšie. Tam sa to zarecykluje. Potom tuto som vybral jednu redstone engine, lebo som potreboval ju dať sem. Ale to už tak nevadí. Potom sa to recykluje, ten scrap, ktorý potom ide do tejto truhly. A ten potom sa takto čerpá do tohto fabrikátoru a tento potom, to potom ide oveľa rýchlejšie a nemíňa to toľko energie. Že takto šlo ako postupne, len teraz to momentálne nie je v prevádzke. Ale o chvíľu to znova budem musieť pustiť, pretože si práve robím kvantový armor a na to potrebujem to iridium a na jedno iridium potrebujem 7 tých geometrov, myslím. To je viac menej všetko, čo to tu je. Tu mám ešte, tu mám moju baňu. Tak, tu keď sa teleportnem. Tak, tuto mám zalatané. Ale tuto, kebyže sa pozriem, tu mám napríklad jednu chodbu. Kopem pomocou destruction katalizátoru. To ukážem v ďalšom dieli, ak nejaký bude. Nejde bežať. Potom tu máme ešte z modulu Equivalent Exchange tieto točky. Neviem, či je to Equivalent Exchange, ale asi hej. Ktoré odpudzujú mobov. Že mám poistené, aby sa to čistou náhodou niečo spavnulo, ale som to proste som to vymeriaval a nič by sa tam nemalo spavnúť. Tieto isté mám aj okolo domu. Tuto. Príklad. Takže keď sa sem chce niečo v noci tak sa sem nedostane. No a ešte niečo som chcel ukázať. To je asi dokopy všetko. Tu mám teda tie enginy. A ešte tu mám dva prstenie z modu Equivalent Exchange. A to Black Hole Band. To funguje ako Magnetic mod. Ak by ste si tuto prepli v Node Not Items. Tuto je Utility mod alebo Cheat mod. To je vlastne, keď na toto kliknete, tak sa vám to givne. Tak, ale to nejdem cheatovať. Tuto je zapnutý Magnet mode. To je vlastne, že sa k vám priťahujú veci. To ja vypínam. Pretože ma to strašne znervozňuje. A nechcem, aby to bolo vidieť. Pretože cheatujem. No a to bude viac menej všetko. A? Nie, nebude. Ešte tie solárne panely chcem ukázať. A ešte tu mám druhý prsten z modu Equivalent Exchange. A to Swift Wolf Rending Gate. Swift Wolf Rending Gale. Zložité. Je to super prsteň, pretože vďaka nemu môžete lietať. Keď máte v inventári nejaký ten Claim Star, v ktorom máte tú hodnotu UMC, tak ono ju to spaluje a vy vlastne môžete lietať ako s kreatívom, normálne ako s kreatívom sa to lieta, normálne. A ďalšia super výhoda je to, že keď kliknete pravým, počkaj, nemám tento, tak môžete vyslať také tornádo, tak, a toho creepera to teraz odpálilo. Môžeme odpáliť aj zombíka, tak to ich to odpáli a vlastne máte od nich pokoj. Vidíme sklep, Enderman. By nás nezabil. Nemám na sebe armor. Takže nešiel by som si môcť začínať do tých Endermanov. Shit. Ale no, že sa nedostal do domu. No dobre. Tak toto je pre tento diel všetko. Dúfam, že aspoň niekto bude pozerať.
Pretože ak to nebude nikto pozerať, tak to proste budem hrať len pre seba. Ale ak aj hoci kto jeden, tak aj preto to budem točiť. Len ten Enderman si z toho budem musieť spraviť takým vkardým spôsobom. Ja tu mám aj pripravený diamantový armor a void armor. Oni sú zhruba rovnako silné. Ale nechcem si bez toho moc do mobov začínať. Dobre, tak dúfam, že sa niekto nájde. Ale ak aj ten jeden, kľudne nezabudni odoberať a lajkovať. A to je pre tento diel všetko. Možno sa uvidíme pri ďalšom videu.